Máte radi návršku? My máme. Chcete, aby sme mali lepší zvuk? Kvalitnejšie trička, dobré nechty. Môžete nám pomôcť. Darujte 2%. Ak neviete, ako sa to robí, na stránke ines.sk/podpora nájdete veľmi jednoduchý návod. Ďakujeme. Ďaka. Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes si ty pripravil super zaujímavú tému o inováciách. Dneska som to mal ľahké, lebo som túto prednášku dával v korporáte, ktorých zaujímalo, aké inovatívne dane budú prichádzať, pretože inovácie nie sú len v medicíne alebo biznise, ale sú aj v daňovej oblasti. A sú také tri nové dane, my sa porozprávame o dvoch, ale možno si najskôr povieme trošku o tom, že prečo vôbec to napadá tých politikov nejaké nové dane. No ja si myslím, že preto majú pocit, že majú málo tých peňazí, že majú vysoké výdavky a nízke príjmy. Treba naplňať ten štátny rozpočet, ale realita je taká, že keď sa pozrieme na posledných 6 rokov zhruba od toho na tej krízi 2012, tak verejným financiám sa darí solidne. Na Slovensku v 2012 verejné financie mali príjmy vo výške 18 miliard, dnes sme niekde na 30 miliardách. Napriek tomu v 2012 akože boli tu cesty, boli tu nemocnice, ako ten štát fungoval, ja si ten rok pamätám. Trošku deficit bol, myslím, že ešte problém. Deficit, ale to bude problém aj tento rok, ale to tam ani nezabiehame. Každopádne pribudlo ročne 12 miliard. Ale myslím, že to je dobré akože povedať, že vlastne, že politikom pribudlo i veľké množstvo peňazí a napriek tomu stále robia deficity, že problém nebude asi v tých príjmoch, ale skôr v tom, ako narábajú s výdavkami a ako dokážu hospodariť. Presne tak, keď sa pozrie na ten graf v výdavku a príjmov celé EU28, to nie je slovenská záležitosť, tak ty vlastne vidíš, že výdavky stúpali krásne, lineárne, ak taká palica tu ide hore a v tom 2009, 10 na prímoch je proste takýto zub je tam spravený. A keď vyštrbíte pílu, jednoducho na strane výdavkov sa nedokázali prispôsobiť úplne zmenenej realite prímov, takže tam vznikla taká diera, ktorá teraz ako keby sa tlačí. Ale oni sa neprispôsobovali s tými výdavkami, alebo výdavkami sa vedia dobre prispôsobovať, keď rastú extrémne rýchlo príjmy. Ja si pamätám, že Kažimír má každého pol roka takú nejakú novú predikciu príjmov a príjmy v našej kase sa rok čo rok nie že zvyšovali, to je normálne, ale keby očakávania sa prekonávali o miliardu ročne. Že keby odrazu ten minister tam našiel miliardu navyše a oni mali keby v úvodzovkách problém to nejak minúť a vždycky to dokázali a do dnešného dňa tam máme deficitom. A do dnešného dňa tam máme deficity. Takže situácia z tohto pohľadu nie je taká vážna, ale politici napriek tomu robia rôzne inovácie, tak poďme sa baviť o tej prvej. Sú to inovácie ako lokálne, tak globálne. My keď sme riešili predvolebné programy, nájdete videjka o tom, tak veľa strán tam tieto nové inovatívne dane malo napísané, že to teda skúsime, ale to je diskusia po celom vyspelom svete. No a tie dane sú tri. Ja na začiatok poviem, je daň z uhlíka alebo nejaký carbon tax. To nebudeme riešiť. To je tak široká téma, že na to si vyhradíme nejaký špeciálny diel, ale ostávajú ešte dve dane. Daň z robotov a digitálna daň alebo daň z digitálnych služieb alebo už ako si to nazveme. No tak poď na to. Ktorú chceš prvú? Poďme s tými robotmi. Poďme robotov. Robotky sú jednoduchší z toho dôvodu, že tam momentálne ako neexistuje nejaký úplne konkrétny návrh, príklad, že ako by sme to robili. Ale ten základný narratív asi poznáte. A nakoniec aj my máme diel o robotoch, takže už myslím, že návršku je taký slušný knowledge base, na ktorý sa môžeme odvolávať. Že teda tí roboti prídu, zoberú nám prácu, respektíve vznikne nejaká taká skupina ľudí, ktorí budú zamestnancov, ktorí budú vytlačení z toho pracovného procesu a nebude pre nich miesto a my teda musíme nejakým spôsobom, keď sa nebude dať zdaňovať všetka práca, ako doteraz, budeme musieť vedieť zdaniť robotov. To je akože taká východisková myšlienka. Ja keď som si pred týmto videom pár minút pozeral niečo o tej dani z robotov, lebo nejak hĺbšie som sa tomu nikdy nevenoval, tak ma prekvapilo, že normálne tam tí ľudia, ktorí to obhajujú, majú keby cieľ zastaviť nahrádzanie práce ľuďmi robotmi. Že to ako keby cieľ niektorých tých ľudí, ktorí to obhajujú. Že to mi akože extrémne prekvapilo, že toto ako keby niekto môže mať cieľ. Lebo to je vlastne ako keby de facto cieľ, že poďme obmedzovať a spomalovať inovácie, poďme obmedzovať a spomalovať
pokrok a rast blahobytu. Lebo to vieme, že takto rastie ten blahobyt, keď jednoducho roboty nahradzajú našu prácu. Hej, akože je skupina ľudí, ktorá hovorí, je to OK, ale musíme tých robotov zdaniť, lebo to vytvára nejaký sociálny problém, ale inak roboty či sú fajn. Potom sú takí, ktorí hovoria, musíme to nejak zastaviť a máme ako opatrenia, vidíme, že nejaké nahradzanie pokladníkov samoobslužnými pokladňami a tak naráža už niekde na nejaký odpor odborárov a podobne. Ale aj tí, ktorí hovoria, že roboti sú fajn a poďme ich zdaniť, aby to bolo sociálne OK, tak je tam potom taký paradox, že máte ľudí, ktorí hovoria, poďme viac zdaniť cigarety alebo cukor, aby teda ľudia ten cukor menej jedli a boli menej obezní. Ale pri robotoch to nepovedia, ale to je efekt každého zdanenia, že čím viac niečo zdaním, tým menej toho máš. Čiže zdaňovanie robotov znamená menej robotizácie, menej automatizácie, menej inovácie a viac roboty pre nás. Teda všetkoho menej, čo my chceme viacej, a to nehovorím iba my. Mňa napadlo, keď som si tak o tom teraz čítal, že vlastne my na Slovensku máme niečo, čo sa nazýva super odpočet, alebo nejaké zvýhodnenie podnikateľov, ktorí inovujú, ktorí prichádzajú s novými technológiami, čo sú hlavne roboti, nejaké akéby zlepšovanie práce ľudí. A teraz na jednej strane, keby my tu máme politiku, ktorí toto podporujú, hovoria, že musíme sa stať digitálna ekonomika, kde sú nové technológie, nové stroje. A na druhej strane sú nápady, že poďme akéby zdaňovať robotov. Že to akéby tí politici idú úplne proti sebe s rôznymi nápadmi. A to ja by som aj nepovedal, že sú rôzni politici. To sú častokrát tí istí politici, ktorí jeden deň hovoria, že musíme dať super odpočet a podporať inovácie, na druhý deň, no a musíme nejakým spôsobom zdaňiť tých robotov a samozrejme sa to potom vyrušuje. Ale ako to, že tých robotov by sme tu mali menej, je len jeden problematický aspekt tejto dane. Druhý a asi ten najzásadnejší problematický aspekt je, že čo to vlastne robot je. Lebo o robotizácii tu hovoríme už minimálne 100 rokov, alebo robotizácii, o nahrádzaní človeka strojmi. Akurát my sme tomu dali taký krajší názov, že robotizácia, ale už keď si pozriete 50. 70. roky, tak to sa riešilo. Čiže čo je robot? Ako je to robotická linka automobilke, alebo je to umelá inteligencia, nejaký face recognition, alebo je to nejaký algoritmus, ktorý je v účtovnom softvéri a nahrádza účtovníka? Že toto je problém zodpovedať a nedá sa to akože nejak taxatívne učiť, že toto je ono. A pokiaľ nevieš, čo chceš zdaňovať, tak samozrejme, takže to je ako v celku problém. Takže by sme naháňali aj traktoristov, že sedia na robotoch a musíme ich nejakým spôsobom zdaňovať. No, ako niekde musíš nakresliť tú čiaru a bude to absolútne arbitrárne, kde tú čiaru si nakreslil. Mňa ešte napadlo, keď sme sa rozprávali o tom, že vlastne zdaňovať robotov znamená menej robotov, tak my tu máme ďalší problém, ktorý je podľa mňa akoby taký najväčší problém Slovenska a celé Európskej únie, a to je ako demografia a starnutie obyvateľstva. Že my naozaj v budúcnosti budeme potrebovať viac tých robotov, lebo tu nebude tu tí ľudia, ktorí môžu pracovať a nejaká pracujúca sila. Že to znova akoby idú proti tomu, čo my potrebujeme v budúcnosti, tí politici. To podľa mňa môže potom skončiť takým spôsobom, že budú rôzne výnimky daňové, že pokiaľ ten robot funguje v sociálnych službách, tak vlastne daň platiť nemusí. Takže vzniknú také sociálne, ak dnes sú sociálne podniky pre zamestnancov, že majú nejaké daňovo-odvodové úľavy, tak budú sociálne podniky s robotmi, kde ako budú mať daňovo-odvodové úľavy na robotov. Ale ono je tu vôbec problém určiť, že čo vlastne chceš zdaniť, že nie technicky, že či je to tá mašina, alebo algoritmus, alebo software, ale ako aj určiť hodnotu, že dobre, keď máš automatizovanú linku, na začiatku máš nejakú vstupnú hodnotu plechu, na výstupe máš nejakú účtovnú hodnotu hotového auta. Tam sa to ešte dá, že odčítaš tieto dve a máš nejakú sumu. Ale akože keď máš nejaký face recognition, umelú inteligenciu, teraz ako určíš hodnotu za jednu rozoznanú tvár, alebo nejaký obrázok, alebo ja neviem, za odšoferovaný kilometer autonómnym autom, že ty tam ako keby nemáš trhové ceny a nevieš to určiť a nevieš ako povedať, že čo má byť tá zdaniteľná báza, a potom ako si to musíš úplne komplet vymysleť. No, mne sa to tak keby trošku zlieva s nejakým zdaňovaním kapitálu alebo zdaňovaním investícií, lebo vlastne to sú keby dosť podobné veci a nedá sa to presne. To je podľa mňa to isté. Roboty sú pod skupina kapitálu, čo samozrejme potom vytvára problém v tom, že ty akoby si to mal zdaňovať nejak globálne, lebo ak začneš lokálne zdaňovať roboty, tak samozrejme ti utečú veľmi rýchlo za hranice. Budú nám sem prichádzať výrobky robotov z tých vedľajších krajín. Ale to je, myslím, dôležité povedať, že vlastne áno, je to de facto akoby daň na kapitál, a my ekonomovia vieme, že akoby najhorší spôsob, ako vyberať peniaze, je práve zdaňovať kapitál, inovácia, nové technológie, lebo výsledkom bude, že tu bude týchto vecí menej, a to nechceme. A tu akože
ten útek toho kapitálu sa prakticky nedá zastaviť, lebo ty keď máš akože nejaký finančný kapitál, tak môžeš zaviesť nejaké kapitálové kontroly a prevody cez hranice a podobne, ale ty roboty musíš neustále inovovať. Čiže tým investorom, oni nebudú musieť tých robotov odmontovať a odísť fyzicky, to mi môžeš zabrániť, ako postavíš sa na hranicu, povieš nie, nie, nesmieš to odviesť, my ťa zdaníme. Oni jednoducho prestanú do nich investovať. A za 3 roky tie roboty už budú zastarané. Treba napríklad, ty si mal taký super obrázok s rôznymi stavbami, domami, ktoré ľudia stavali, keď policisti sa rozhodli zdaniť napríklad, neviem, okná alebo plochu domov, že jednoducho dneska sa smejeme na tých historických príkladoch, že ako sa ľudia rôzne vyhýbali a ako sa prispôsobovali daniam. A jednoducho možno, že sa budeme budúcnosti smiať, že nájdete na Facebooku, no, že zamurovali si okná alebo robili strašne úzke fasády a tá inovatívnosť v prispôsobovaní sa dane je veľmi vysoká. Dobre. Poslednú vec ešte k robotom, ale dôležitú, že častokrát sa tá daň z robotov spája s nejakým univerzálnym príjmom. O tom sme ešte, myslím, na vršku nemali, takže úplne krásna téma do budúcna. Môžete nám v komentároch povedať, či o nej chcete počuť. Ale častokrát je to spojené, že zdaníme roboty a zavedeme nejaký universal basic income pre tých ľudí, čo teda nemajú tú prácu kvôli robotom. Čo je ako dosť téma, ktorá je kontroverzná. A napríklad Varoufakis, ktorého si možno pamätáte ako bývalého ministra financií v Grécku a teraz je z neho taká lavicová ekonomická superstar, čo jezdí na motorke v koženej bunde, tak on prišiel s takým nápadom, že ten universal basic income, ako je to blbosť vo forme sociálnej dávky a daní a tak to nerobme, ale všetky spoločnosti, ktoré pôjdu na burzu, budú mať to tzv. IPO, budú musieť časť týchto akcií odviesť do nejakého národného sociálneho antirobotického fondu. A teda dividendy, ktoré budú vyplácať, pôjdu do toho fondu a potom sa budú rozdeľovať. No ale ja som si to prepočítal zo srandy a vedel som, že v roku 2019 na celom svete bolo vyplatených 1400 miliard dolárov v dividendách všetkých podnikov, ktoré existujú. Keby si to rozrátal na obyvateľov zeme, tak ti vyjde 190 dolárov na hlavu a to by znamenalo, že neexistujú dividendy, tým pádom neexistujú investície a tak ďalej. Čiže nejak, ak by si bral len desatinu z tohto, tak to vychádza 20 dolárov na osobu čo na rok, čo asi nemôže nahradiť nejaký takže ty si robil Varoufakisa s Excelom za 10 minút. Som ho zrušil a teraz dúfam, že mu to niekto preloží a potom pôjde konečne do dôchodku. Tak poďme na druhú tému. Druhá téma, digital services. Digitálne dane. Digitálne dane, alebo názov, aký si vymyslíte. Toto na rozdiel od tých robotov je niečo, čo ako je veľmi horúca téma, existujú konkrétne návrhy, existujú štáty, ktoré už to v rôznej forme zaviedli alebo zavádzajú, Francúzsko to zaviedlo, Británia to zavádza, Češi to majú v druhom čítaní, teda v Senáte to majú zákon o týchto daniach. Takže je to niečo, čo je viac menej ako hotové, hoci len na mnohých národných úrovniach. A tá pointa toho je, že máš tu všetky tie Facebooky, Google, Amazony, zarábajú strašné milióny, trilióny, všetko je to v Amerike, všetko ide do Ameriky a tuto vlastne my z toho nič nemáme. Takže sa vymyslelo, že spraví sa nejaká digitálna daň. No. Niečo sa ma spýtaj, lebo musím sa napísať to šálky konzervatívneho inštitútu, ktorý som vyhral v tombole. Pozdravujem Petra Gondu. Ja rozmýšľam, keď som si pozeral, že vlastne odkiaľ vychádza tá iniciatíva, celá tá snaha takéto niečo zaviesť, tak je to akoby hlavne Európa, Európska únia a jednotlivé európske štáty, ktoré už to aj zaviedli. Takže mi to tak trošku akoby pripomína nejaký taký takú obchodnú vojnu, kde sa snaží Európa niečo zobrať z tých veľkých amerických firiem, ktoré tu podnikajú. A že vlastne tá digitálna daň tak pripomína trošku tarify. Že jednoducho je to akože poďme s tým americkým veľkým korporáciám trošku ubrať z ich ziskov, aby sme to aj naši mali. To je dobrá poznámka a ono to skutočne tak je, lebo napríklad Francúzsko, keď zaviedlo tú svoju digitálnu daň, tak ako Spojené štáty, neviem či odpovedali, ale minimálne Trump sa vyhrážal tým, že teda zavedie nejaké odvetné clá na nejaké koňaky a tanga, alebo neviem čo sa tam vyrába. No ono to je v podstate tak, že viac menej Európa, ako si povedal, tvrdí, že vlastne tieto digitálne služby, že tam ten vznik hodnoty nefunguje v tej tradičnej podobe predajca, zákazník, tok peňazí a tam je tá hodnota. Že dva body a medzi tým lineárne spojenie. Oni hovoria v podstate to, že ty máš jamajský hotel, ktorý si zaplatí reklamu u amerického Google, že existuje na Jamajke, poďte ku mne bývať. A teraz príde občan Európskej únie, otvorí si Google, vyhľadávač, a chce ísť na Jamajku, zadá si hotel na Jamajke, tam mu vyskočí tá reklama.
klikne na to, ide bývať na Jamajku do toho hotela. Tá transakcia finančná prebehla medzi len tým jamajským hotelom a americkým Googlom. Úplne mimo EU. Ale EU tvrdí, že ten užívateľ, ktorý to zadal do toho Googlu, že on je tiež spolutvorca tej hodnoty, že bez neho by tá hodnota tam vlastne neexistovala. Čiže je to ako keby trojuholník a čas z tejto transakcie, tej platby jamajského hotelu za služby reklamné Googlu by mala byť vyplatená aj do Európskej únie, pretože ona je spolu, podiela sa na vzniku tejto hodnoty. Čo je samo o sebe ako úplné prekopanie toho konceptu zdaňovania, aký poznáme alebo ako funguje dnes. No a kde je problém akoby s touto daňou? Že tak je to z môjho pohľadu taká akoby hra s nulovým súčtom, že snažia sa niečo akoby utrhnúť si z toho koláča a že kde je ten problém, že nevedia to urobiť alebo robia to zle, alebo... No prvé si naznačil ty, že áno, je to hra s nulovým súčtom, čiže čo pribudne v Európe, ubudne v Amerike, Amerike sa to páčiť nebude. No hlavný problém je, ako zase zadefinovať miesto, ako geograficky rozdeliť tú hodnotu medzi tých všetkých hráčov, ktorí sa toho zúčastňujú. Že teraz čo? Že hodnota vzniká podľa IPčky užívateľa, alebo IPčky zákazníka, ktorý platí, alebo podľa IPčky servera, alebo podľa toho, že platobná karta ktorej krajiny platí tú transakciu, alebo či je nejaká fyzická dodávka do nejakej krajiny. Tam máš obrovské množstvo, ako internet proste je nadnárodný a teraz ty musíš tú hodnotu nejakým spôsobom roztrhať medzi tieto jednotlivé subjekty, kde samozrejme tie národné záujmy sú iné, pokiaľ si Amerika, si sídlo Google a pokiaľ si užívateľ a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ty, ako, môžeme si zobrať príklad z Českej republiky, kde vlastne je to v tom Senáte. Oni zavádzajú, tuším, neviem, 7, či, áno, 7% daň na obrat, ale pre firmy, ktoré musia splniť nejaký globálny obrat, musia splniť nejaký český obrat, musia splniť nejaké množstvo užívateľov v Českej republike, nejaké množstvo užívateľov v Českej republike musí byť českého občianstva, musí to byť nejaký typ služby, že týka sa to napríklad Uberu, netýka sa to Netflixu. Proste je tam asi 8 zložitých podmienok a teraz si vezmi, že napríklad ako čínska Alibaba, ktorá nemá tam nejaké zastúpenie, že ako v Češi zdania Alibabu. No, takže ten zákon hovorí o tom, že oni sa musia akože dobrovoľne im ukázať tie čísla, musia sa dobrovoľne registrovať na nejakej českej finančnej správe a potom im zaplatiť tú daň. A keď ju nezaplatia, tak samozrejme neprídu českí policajti do Číny za Alibabom, ale oni si vytvoria nejaký taký zoznam neplatičov a že bude tam nejaká strata reputácie. Čo môže mrzieť? Amazon, ale nemusí mrzieť Alibabu. Čiže ako samotné to fungovanie a vymáhanie tej dane je strašne komplikované. Keď si rozprával o tých rôznych podmienkach, tak mi to prišlo také, že takéto podmienky asi bude musieť zadefinovať si každý štát, každá krajina, aj Európska únia. A práve pri tých podmienkach mi príde, že oni sa to snažia tak nejak naformulovať, aby to zachytilo práve tie veľké zahraničné firmy z Ameriky. Lebo viem si predstaviť, že keby sa zavedla takáto nejaká daň napríklad z toho obratu alebo tržieb, tak by to keby úplne zabilo rôzne startupy v Európe, tuto, ktoré lokálne ešte len začínajú, ktoré akoby o zisku ešte len môžu snívať, lebo sú proste dlhodobo prvé roky strate, čo je logické, ale keďže vyplatíte daň z obratu alebo tržieb, tak jednoducho platíte akoby daň vlastne od prvých mesiacov alebo rokov fungovania. Hey. Že by to musia nejak tak akoby tam rôznymi výnimkami povymýšľať a to potom môžu byť akože rôzne problémy potom, ja neviem, nejakých medzinárodných dohodách, WTO a ďalej, že jednoducho diskrimináciu vytvárate, že tieto firmy si vyberiete, tieto firmy si nevyberiete. A myslím, že takéto nejaké podobné zákony platia aj v rámci Európskej únie, že tu na Slovensku si nemôžeme zadefinovať, že neviem, nejaké zahraničné reťazce tu budú platiť nejakú špeciálnu daň z obratu. Už jeden politik to skúšal, ten skončil teraz trošku smutne. Takže akoby mi to toto pripomína, že to akoby tá istá diskusia je naškalovaná, akoby nie, že Slovensko versus Európska únia, ale Európska únia versus svet. No áno, ako keď sa pozrieš na to, čo teraz vzniká na tej národnej úrovni, hovorím, je tam asi 8 alebo 9 štátov, to rieši. Tak to je totálny guláš, sadzieb, podmienok, úplne 5. cez 9. Čiže Amazon úplne iný systém má v Česku, úplne iný vo Francúzsku a podobne. A pred pár týždňami samotný francúzsky minister financí povedal, že ak do konca tohto roku nebude dohoda na globálnej úrovni o digitálnej dani, tak z toho vznikne absolútny chaos. Čo teda ja súhlasím, že to chaos už teraz vzniká. Len tie dane ešte len nabiehajú tento rok, takže ešte sme si to plne ako neuvedomili. Ale zase tá globálna dohoda podľa mňa je absolútne nereálna, lebo tie záujmy sú totálne, totálne protichodné. A tu mám ešte poznámku, teraz som si spomenul, že ja tu mám poznačený
jeden dokument alebo iniciatívu, ktorú spustila Európska únia práve nedávno, myslím, že pred pár týždňami, sa to volá, že akčný plán pre digitálnu transformáciu Európskej únie, ktorá má proste zabezpečiť, že tu budeme mať tie pravidlá jasné, rovnaké pre všetkých, všetko jednoduché, a zasa, že akéby tie krajiny idú úplne opačným smerom. A práve cieľ má byť to, aby akože tu začali vznikať nejaké startupy a aby akože my sme sa stali tou konkurencieschopnou ekonomikou v týchto digitálnych službách. Čo vidíme, že väčšinou je to práve tá Amerika, ktorá je krajinou, kde tieto služby začínajú a vznikajú a stanú sa celosvetové. Že akože znova je to akoby taký, akože na jednej strane tí politici vytvárajú takéto akčné plány, poviem to všetko zjednodušiť, a na druhej strane chcú zavádzať rôzne nové dane, ktoré vlastne v tej Amerike napríklad nebudú, hej? A vlastne táto daň z tržieb, to je nejaká iba iná forma, neviem, nejaké spotrebné dane alebo nejaké DPHčky, že to vlastne budú asi platiť znova tí spotrebitelia a nejaké tie medzičlanky. Že to asi všetko nedopadne na tých shareholderov v Amerike. No, to je veľmi dobrá poznámka, lebo keď sa pozrieš na Francúzsko, kde už tá nejaká kvázi digitálna daň je, tak Amazon spravil to, že on jednoducho všetkým francúzskym predajcom, ktorí predávajú na Amazone, oznámil, že jeho rate sa zvyšuje presne o túto daň. Čiže de facto sa z toho stala dodatočná DPHčka na veci predávané na Amazone. Čiže absolútne sa to minulo tomu efektu, ktorý Francúzsko toho očakávalo, že zdaní tie giganty. Ale keď sa zase pozrieme na to globálne, je to podobné ako pri tej robotickej dani. Ja som si pozrel 10 najväčších tých digitálnych firiem, pod tým už ako tam tie tržby klesajú. Keby si im uvalil v roku 2019 5% daň na obrat, na tržby, takže to je veľmi vysoká sadzba, lebo oni môžu byť aj bez zisku, aj stratoví, tak to na, a tie peniaze vyplácal len obyvateľom vyspelého sveta, či asi miliarda ľudí, tak to vychádza $30 na osobu na rok. Čiže zase my sa tu bavíme, ak sa rozbehne nejaká globálna daň, veľmi ako drsná a vysoká, tak to bude znamenať $30 na osobu. To je celé, o čom sa tu bavíme. Ty si mal nejaký prepočet, že koľko by to mohlo byť na Slovensku z nejaké takéto digitálne dane, keď si to porovnal s Čechami? Hej. Tak bolo nejakých 50-70 miliónov eur. Akože Češi očakávajú 200 miliónov eur z tej svojej dane, čo je asi 0,3% celého českého rozpočtu, len pre ilustráciu. Ťažko povedať, či sa im to podarí vybrať. Spomínal som tie podmienky, viac menej to celé postavené na dobrovoľnosti. Slovensko typicky, keď riešime Česko versus Slovensko, delíme dvoma, čiže 100 miliónov, ale ja si myslím, že tá aktivita týchto firiem na Slovensku je v podstate nižšia ako polovičná oproti Českej republike, čiže reálne na Slovensku sa bavíme o niekoľkých desiatkách miliónov. Ja som zrobil taký prepočet, že keby to teda bolo tých povedzme 70-80 miliónov, tak by sme mohli zdvihnúť dôchodky o 1%. Napríklad. Toľko k digitálnym daniam. Návršku zatiaľ ešte nikto nezdanil, môže sa to stať. Ale predtým, než sa tak stane, rýchlo nám pošlite 2% a nech sa nám tie dane trošku nejak vracajú. Ďakujem. Majte sa.